Keď som zistila tému, tak som bola úplne prekvapená. Som myslela, že téma sa sústredí skôr na oblečení. Lodičky alebo sandále. Čižmy. Mokasíny. Tenisky. Bagáče. Myslím si, že to bude silný týždeň. Jo, dobre, pozrite sa. Nika, to je absolútne tvoj štýl. V tom by som z dverí ani nevyšla. Extrém. Sme dosť silná peťka. Vyhrám, nevyhrám, tak nevyhrám. Ale držím si palce. Nákupné maniačky. Dnes o 15.50 na Jojke.